som Peter Pčolinský a som predsedom strany Bratia Slovenska. Toto video by predovšetkým nemali pozerať voliči Matoviča a ich hnutia. Bývalý minister vnútra Mikulec totiž reagoval na moje video, kde tvrdím, že je ožran. Mikulec hovorí, že vraj klamem a vraj ide o pomstu. Túto rozprávku totiž rozpráva už dokola 5 rokov. Tak si teda povedzme, kto je naozaj Roman Mikulec. Keď bol vedúcim kancelárie šéfa vojenskej spravodajskej služby, tak jeho otec tam získal zákazku na stráženie budov za 2,5 milióna eur. No a ten istý Mikulec už ako minister vnútra mal podobný problém, keď nemocnicu svätého Michala, ktorá patrí priamo pod ministerstvo vnútra, strážil jeho brat za ďalšie 100 000 eur. No a šéfom nemocnice nebol nik iný ako Branislav Delej, ktorý mu neskôr predal super luxusnú chatu v Zázrivej za smiešných 70 000 eur, hoci podľa expertov je hodnota 100 000 eurách. Mikulec mesiace samozrejme klamal, že chata nie je jeho. Náhodička však. Mikulec neustále klamal aj o tom, že nijako nezasahuje do vyšetrovaní, hoci z odposluchov je zrejme, že mu nosili spisy a že riešili jednotlivé prípady. Celý čas sa samozrejme oháňa aj tým, že polícii vraj on rozviazal ruky, hoci presný opak pod jeho vedením urobili s vyšetrovacím tímom Oblúk, ktorý vyšetroval podozrenia voči Čurilovcom. Tým jednoducho zrušili a rozpustili. To mi nevychádza. Asi pre istotu, aby sa nič nevyšetrilo. Mikulec je okrem iného aj milovník luxusu, známy je nákup luxusnej limuzíny pre jeho blahorodie s masážnymi sedačkami za 160 000 eur. Alebo aj kauza s luxusnými hodinkami, ktoré tak rád nosí. Sice on tvrdil, že sú fejkové, ale tomu nikto nezožral. Čereštičkou na torte je však nahrávka kajúcníka Imreceho, ktorý na nej porozprával, že Mikulec mal dostať 100 000 úplatok za vybavenie zákazky. Samozrejme, že sa vtedy nič nevyšetrovalo. No a aby toho nebolo dosť, tak Mikulec zmaril podľa medializovaných informácií zásah proti mafiánskej skupine Takačovcov, konkrétne voči Matejovi Zemanovi, keď sa podľa informácií z médií na jeho žiadosť kukláči doslova otočili. A neuveríte, čo vysvetlo neskôr. Mikulec totiž často chodil do bytovky, kde býval práve Takáčovec Zeman. Samé náhody. No a toto je pravá tvár Romana Mikulca, ktorý sa tvári ako poctivý a slušný, avšak je to len nepodarený fake. No a mohol by som ešte pokračovať veľmi dlho vymenovaním jeho káuz, podozrení či správania, ale nechám si to na ďalšie videá. Každopádne naša strana Bratia Slovenska neprestane ukazovať pravú tvár týchto fejkových politikov a budeme trvať na vyšetrení a vyvodení trestnoprávnej zodpovednosti každej tejto kauzy. Pekný deň.